Čaute, som Rišo, bývalý reprezentant Slovenska v cestnej cyklistike a dnes vám predstavím tieto dva aeromodely z ponuky Cactus Bike. Mám tu pre vás dva bicykle značky Scott, konkrétne sa jedná o modelovú radu Foil, ktorá je určená na rovinaté trasy a charakteristickým znakom tohto bicykla je rozšírený stred, ktorý vám zaručí efektívnejší prenos sily. Oba tieto bicykle majú karbónový rám typu HMX, ktorý môžete poznať aj z horských bicyklov, takže sa nemusíte báť, že by to nevydržalo na slovenských cestách. Pred sebou mám teraz model Foil RC30, ktorý je osadený na elektrickej sade Shimano 105 s hliníkovými kolesami. Teraz tu mám pred sebou o triedu vyšší model Foil RC20. Hlavným rozdielom medzi týmito dvoma bicyklami je vo výbave, konkrétnejšie v radení. Tu máme SRAM Rival, ktorý funguje na Bluetooth princípe. Osvedčilo sa toto radenie aj v nepriaznivých podmienkach. A ďalším bonusom oproti predchádzajúcemu bicyklu sú tieto karbónové kolesá s výškou ráfiku 5 cm, ktoré vám zaručia ešte vyššiu rýchlosť. Oba tieto modely sú určené pre športovejších jazdcov, ktorí chcú ukázať svoju rýchlosť na rovinkách. A s radosťou vám oznamujem, že sme si pre vás prichystali vianočnú akciu, kde ku každému cestnému bicyklu značky Scott dostanete poukážku v hodnote 150 € na nákup doplnkov a ku vybraným modelom aj bike fitting zdarma. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni dať like a odber a vidíme sa na budúce. Čaute!